Kauza privilegium. Kauza privilegium je smiešná kauza. S pani Mádlovou sme boli kolegynky na ministerstve v roku 1991. Ona sa potom stratila, dlho jej nebolo. Ani si ju nepamätám, ani sme sa nestretli celé to dlhé obdobie. Až v roku 2005, keď som pracovala vo Veľkom Bieli ako riaditeľka, pretože som prácu na ministerstve prerušila počas éry pána Kanika, kde moje názory a odborné kroky boli diametrálne odlišné od názorov a od odborných krokov, akými mal pán Kaník postupovať. A tak som sa rozhodla odísť, čo som aj urobila vlastne na dobu 2 rokov. A keď ma poslanci po 3-krát nepotvrdili do funkcie riaditeľky v DSS Veľký Biel, a to nie preto, že by som nezvládala robotu alebo že by mali voči mne niečo. Jednoducho, keď sa malo hlasovať, odišli z miestnosti, čiže neboli uznášania schopní. Vtedy prišla za mnou pani Mádlová a situáciu som mala veľmi ťažkú v rodine. Môj manžel bol smrteľne chorý a moja mamička úplne imobilná, pretože spadla, zlomila si bedrový krčok, čiže bola po ťažkej operácii a samozrejme tá rekonvalescencia v tých 83-4 rokov je veľmi, veľmi náročná. A tak mi vyhovovalo, že som mohla pracovať doma. Pani Mádlová mi vždy priniesla projekty objektov, ktoré môže mať v prenájme a ktoré môže uspôsobiť na zariadenie. Mojou povinnosťou bolo navrhnúť, aký typ služieb, pripraviť návrhy na rozpočty a podobne. Čiže toto bola moja úloha. Mne to veľmi vyhovovalo a veľmi mi pomohla. Projekt, ktorý ona predkladala ešte za pani Radičovej, to bolo riešenie krajného zariadenia pre špecifickú skupinu ľudí, pre ľudí s Alzheimerovou chorobou. Často sa hovorí, že to je choroba príbuzných, pretože tí ľudia, ktorí majú Alzheimera, vlastne nevedia, čo robia, ale tí príbuzní to veľmi ťažko znášajú, majú veľké problémy a títo ľudia potrebujú nepretržitý dohľad. Tak som pripravila takýto projekt a pani Mádlová požiadala pani ministerku Radičovú o príspevok na takýto typ zariadenia, na polohovacie postele. Za mňa bol ten príspevok v roku 2006 v novembri podpísaný. Bolo doložené čestné prehlásenie, že pani riaditeľka celé to zariadenie nemá žiadne dlžoby a to boli základné požiadavky podľa platného právneho stavu a výnosu, ktorý vydala pani ministerka Radičová v roku 2005 v decembri a ktorý vlastne platil. Takže ja som neporušila žiadny platný právny stav ani žiadnu situáciu, ktorá by sa nejak dotýkala. A keby znovu prišlo k lámaniu veci a ktokoľvek ma požiadal zariadenie, aby som poskytla príspevok na polohovaciu posteľ, tak to určite urobím, alebo na bezbariérovú úpravu toho objektu, pretože tou polohovacou posteľou nepomáhate riaditeľka, ani neleží na tej posteli riaditeľka. Na tej posteli leží ani 24 hodín, ani týždeň, niekoľko desiatok týždňov a dokonca niekedy aj roky, aj desiatku rokov leží klient, pacient, ktorý je plne odkázaný na pomoc zo strany inej osoby 24 hodín denne a musí ho tá ošetrovateľka, opatrovateľka kúpať častokrát priamo na lôžku, umývať, prebalovať, krmiť. A je preto tá posteľ výhodná pre tú ošetrovateľku, opatrovateľku, že tá námaha nie je taká veľmi ťažká. Môže si tú posteľ nastaviť vyššie, nižšie, dá sa polohovať osobitne hlava, osobitne trúb, osobitne nohy. Čiže preto sú tie polohovacie postele výborné. A môj názor je, že ak môže ministerstvo pomôcť, tak nech pomáha práve takýmto spôsobom, takýmto zariadeniam, kde pomôže cez takúto dotáciu. Takže to je druhá kauza a zastávam názor, že ktorýkoľvek minister práce, ktorý by sa stal ministrom práce, by v takomto prípade zariadeniu, keď potrebuje takéto postele, má takýchto ťažkých klientov, tak by ich mal dostať.